Gejs, aký bol zápas z tvojho pohľadu? Tento druhý semifinálový. Pre mňa veľmi ťažký. Predsa som trošku menej trénovaný, má svoj vek, ale som veľmi spokojný a veľmi rád, že chalani zabojovali v obrane naši a všetko to záležalo od tej obrany. Ale stíhaš týmto mladým, vyzerá to, že si v pohode. Tak nesťažujem si, ale predsa človek to cíti, ale je tam tá veľká vôľa, ja si myslím, že to veľa robí. Myslíš, že už v nedeľný zápas bude posledným v tejto sérii? Chcete to ukončiť? Už sa nechcete vrátiť podľa Chceme to ukončiť, postavím sa k tomu veľmi zodpovedne a dúfam, že to odťahneme. Či skorej do konca. Taký dobrý darček Dušanovi k 40-ke, ako ste mu gratulovali? Zase tak nič extra nebolo, potreli sme si ruku a zaprali sme si veľa športového šťastia do tejto sezóny. Bol si na majstrovstvách Európy na kvalifikácii, bol si s Dušanom. Ešte v tebe trošku rezonujú tieto zápasy. Čo sa vám vlastne podarilo pre Slovensko? Ale áno, ja som osobne z toho veľmi natešený, veľmi sa z toho teším. Takže sú tam samozrejme aj tie emócie, tešíme sa z toho, že títo mladí chalani budú môcť ďalej trénovať, spolu robiť a budú môcť rásť vodopolovo, takže určite som veľmi radi. Aká partia sa tam dala dokopy týchto 19-ročných chalanov? Vynikajúca, bol som veľmi prekvapený, boli veľmi kolektívni a veľmi si pomáhali jeden druhému aj vo vode, aj mimo bazénu a to ma veľmi prekvapilo. Čo očakávaš na majstrovstvách Európy a vlastne aká bude letná príprava? Už máte s Dušanom nejaký prehľad? Niečo bolo už dopredu dané, trebalo dať, ponúknuť. Je tam viacero vecí, chceli by sme aj do Maďarska ešte tu samozrejme s Maďarmi niečo, ale sú tam ešte detaily, treba to dotiahnuť do konca. Bude samozrejme aj fyzická príprava, technická, všetko. Chalani potrebujú ešte veľa robiť, ale veľmi sa snažia, takže je to fajn. Ale je to zaujímavé, že si asistent trénera a zároveň hráč vlastne proti niektorým chalanom aj proti tým Ožka Hornet, že ste vlastne už protihráči vlastne v báze. Aké je to pre teba, ako to vnímaš? Je to zaujímavé, ale zase aspoň viem, aké majú prednosti a niektoré slabiny, takže viem to aj využiť, takže je to trošku aj plus pre mňa, si myslím. Aký bude ten tretí zápas podľa teba v Bratislave? Kde má najväčšiu slabinu Hornets podľa teba? Neviem, nemajú veľkú slabinu. Ja si myslím, že my keď budeme hrať v Oprane tak ako teraz, tak to môžeme dať, ale nie sú oni slabí a posledný zápas, posledný krok, ako sa hovorí, je najťažší, takže dúfam, že to dáme. Čím by vás mohol Hornets v nedeľu prekvapiť? Čo by sa muselo stať? Neviem, mohli by sme podceniť, mohli by sme veľmi zle hrať, nejaké vylúčenie navyše, nejaká strata koncentrácie. Do akej miery zohráva rolu, že chodíte pravidelne do Košic vlastne vždy v deň pred zápasom? Určite to pomáha, že psychicky, fyzicky, veľmi že? veľa, presne tak, aj fyzicky, aj psychicky. Ja si myslím, že aj to družstvo je spolu, vyspíme sa, oddychneme si, trošku si prídeme zaplávať, pohneme sa, spoločne zájdeme niekde na obed, na kavičku sadneme, takže to je také spoločne to určite ten kolektív, tak to veľmi veľký prednosť. Kde v Košice chodívate na kavičku, keď sa pripravujete na zápas? Samozrejme, tuto najbližšie do Apartu, takže tam si sadneme, tam viacero kaviarničiek. Gejza, ďakujem pekne. Ďakujem aj ja.